Nervy drásajúci, extrémne dlhý, stúpavý finish. Poď, Peťo. Obaja neskutočné vatové výkony. Je to 1,5 kilometra, dávaj. Peter zariskoval, to je vynikajúce. Pekne zariskoval. Neviem, ako to dopadne, ale Je to vynikajúce. Dobre, neobzeraj sa. Peter je na špici. Poď, kilometra 300. Podajte, tam Dan, záverme to nestredá. Peter Nič. ukazuje čím najlepšie. Krásny náskok. Ten záver bude ťažký, ten bude ťažký. Uvidíme, koľko Peter ušetril. Tam sme videli aj pri tých 23 Čo tam 300 metrov do To kopca stúpanie vyšľa. záverečné, ešte to... Dávaj, Peťo. To riziko môže priniesť úspech. Kilometer, poď. Musí riskovať, Peťo riskuje a... Dávaj, šľap. Výborné, Peter, lepšie to nemôže. Krásne, pozeraj, aký má náskok. Je veľmi slubný. Poď! Peter, poď ešte, zdvihni to, poď, Peťo. Dá sa tomu veriť, že to Peter Sagan Dávaj, šľap! Zdvihni to, poď. No, zdvihni to. Rysuje sa. Počúvaj komentátora, takže vyšiel oné, zo svetla. Peter, poď. Poď, Peťo, dávaj! 800 metrov je strašne veľa, Náskok je dobrý. ale trpia všetci. Dávaj! Zle si prehodil. Sagan na to záverečné stúpanie na Governor Street. Dávaj, Peťo, poď! Ukazuje to, že na Tour de France Pozri, aké zuby zatknuté. Teraz práve tieto svoje dispozície. Poď! Pravý moment. Už samý finish. Dávaj! Peter Sagan a jeho veľký boj. Poď ešte! Poď, Peťo! Peťo, ideš! Peťo, rýchlo! Poď! 300 metrov. Poď, Peťo! Poď, dávaj ešte! Nedobehnú. Poď ešte, zdvihni sa! Poď, sprintuj! Dávaj! Ešte vydrž! 50 metrov, poď! Peťo! Tam je! Peťo! Yes! Sagan! Zobral to do svojich rúk, tá réžia bola jednoznačne o jeho réžii. One man show na záver. Toto je king! Sagan! Krásny záver. Hovorili sme o tom. Takýmto spôsobom vyhrať majstra sveta. Hej! Viackrát Pozrite, Toto je frajer. To je majster sveta? Hej. vždy niekto ušiel, teraz to zobral sám Čo do svojich ti? rúk a hovorili sme o tom, nemá zatiaľ to takzvané veľké víťazstvo a to prišlo práve nemá už to na monumentálne. Krásne. Ja som hovoril, že lepšie veľký tu nemohol mať a obraz, toto áno, je to tak. urobil.